Ja by som vás s tebou, brate, chcela v mene občianskeho združenia Slovenská výtvarná podia privítať v našich priestoroch v Umelke v Centre moderného umenia Komunity. A Martin urobil takú vec, že teda navrhol, že by doniesol pár umeleckých diel a pár som si predstavoval, to sú že pár, ale Martin si prenajal väčšie auto, aby sa mu všetky tieto diela zmestili, aby doniesol ich študentkám, dali k dispozícii v rámci workshopu, aby musel si ich vytvoriť výstavu. Dámy a páni, priateľky a priatelia, žiada sa mi dnes na tomto mieste osloviť vás tak ako v chráme, bratia a sestry. Duševňa Martina Kryta je chrámom. Kompozícia jeho diel vonia ľudskosťou. Pozýva napriadnúť do seba. Netlačí, nemoralizuje, iba pozýva. Byť naozaj človekom.